tzv. Mentálnom vyhorení, alebo povedzme mojom názore na tento fenomén. Samozrejme, veľa ľudí to rieši, rozpráva o tom, sme mentálne vyhorení, bla bla, nechuť do života a tak ďalej. Ja to chápem, stretávam sa s tým, je to dosť častý jav a súvisí to tak svojím spôsobom s rekondíciou. A môj názor je ten, že mentálne vyhorenie, samozrejme, môže sa to vidieť z dvoch aspektov. Jeden je, povedzme, mentálny alebo rozumový a je o tom, že človek nemá cieľ, akýkoľvek. Nemá, alebo stratil ho, bol mu zobraný, je to samozrejme, môžeme uvažovať, každý bude mať iný názor. Každopádne, pokiaľ človek nemá o čo sa snažiť, o čo starať, pracovať alebo naplňať nejaký cieľ, dá sa povedať, že môžeme ho klasifikovať, že bude mentálne vyhorený. Každopádne má to druhú rovinu z môjho pohľadu ďaleko podstatnejšiu a to je tá fyzická. Keď sa bavíme o fitness a bavíme sa o životospráve, výžive, telesnej kondícii, tak tá je pre mňa tá hlavná a tá podstatná, s ktorou sa dá veľmi dobre robiť a veľmi dobre uchopiť. Dať sa dohromady, naučiť sa niečo o strave, prísť na kurz, začať cvičiť, zobrať si trénera alebo robiť to dobre. Samozrejme, každý to môže robiť aj, že si niečo vygoogli alebo pozrie nejaké videá, ide o to, ako efektívne to bude. Každopádne je to úplne jedno, hlavne aby niekto začal toto robiť. Toto potrebuje impuls, toto potrebuje ten mentálny stimul, OK, toto je môj cieľ, toľko redukcia hmotnosti, taký výkon, dať sa do poriadku do stanoveného termínu, to je všetko fajn. Ale povedzme si, alebo pozrime sa na to, že koľko ľudí to urobilo, koľkokrát ste si stanovili cieľ, koľkokrát ste sa skutočne rozhodli a ja vám verím, že ste to urobili, ale po pár hodinách, možno dňoch, možno týždni, dvoch, troch sa niečo stalo. Z môjho pohľadu človek je silný a keď sa rozhodne, dokáže to plniť, ale telo sa z fyziologického hľadiska bohužiaľ veľakrát dostalo do fázy a dostane do fázy, kedy je znečistené, je zanesené, nedobre detoxikuje, metabolizmus mu nedobre šlape, má malú výkonnosť, nedobrú výživu, nie je ohybné, je bolestivé, má zápalové ložiská, chronické problémy, o ktorých veľakrát človek ani nevie. Záťaže, samozrejme, ktoré krát spomínam, ako sú intoleranty a alergény potravinové, či primárne, alebo z toho naďalej vzniknúvšie. To znamená, toto je u mňa skutočný a ten najhlavnejší dôvod mentálneho vyhorenia. To znamená, ja tvrdím, mentálne vyhorenie nie je psychická záležitosť. Hovorím, ten malinký diel toho rozhodnutia niečo so sebou spraviť, to tam spolu nesie, to je síce pravda. Každopádne viem, že vy ste veľakrát to rozhodnutie urobili a ja viem, že ste to mysleli vážne, dať sa dohromady, ale niečo vás zastavilo. To niečo je nedobrý metabolizmus, záťaže v teli, nedobrá detoxikácia, zápalové ložiska, možno parazity, možno zaťaženie medzibunkového priestoru, možno víry, možno baktérie. Tie veci, ktoré s klientami v podstate riešim denne pri ich rekondícii, pri ich návrate a aj z rehabilitovaní tzv. Mentálneho vyhorenia. Hej. Pretože veľa ľudí ku mne prišlo s nejakým problémom, by the way,
spomínali, že sú mentálne vyhorení ako keby, ale zázračne, keď sme vyviedli všetky veci, sprevádzkovali detoxikáciu tela, keď sme vyviedli z tela von všetko, čo tam nepatrí, nastavili sme dobre výživu, aby metabolizmus telo dobre šlapalo, aby sa regenerovalo, aby malo dostatočné množstvo energie, naraz veľmi rýchlo neboli mentálne vyhorení. Takže z môjho pohľadu, samozrejme, každý môže mať na to iný názor. Ja s tým, čo robím, s tým, čo vidím, podotýkam, že mentálne hľadisko alebo to duchovné pre mňa nie je vôbec vzdialené. Každopádne, ja si myslím a tvrdím, že pokiaľ sa niekto mentálne vyhoretý cíti, treba minimálne skúsiť spolusiahnuť, alebo ja hovorím jednoznačne stanoviť si cieľ, ale byť si vedomý, že pokiaľ sa určité aspekty v tele, ktoré, aj keď sa človek rozhodne, začne to robiť, začne sa hýbať smerom k lepšiemu, či tá baktéria, či ten vírus, či tá alergie, či ten alergén, či veci v tele, o ktorých bohužiaľ veľakrát ani nevie, ho zastavia. Takže toto je to, čo tvrdím, že mentálne vyhoreť človek môže v skutočnosti, alebo z toho praktičného hľadiska len fyzicky a nie mentálne. Takže pokiaľ niečo podobného riešite, vedzte, že môžete hľadať v knihách, môžete ísť meditovať, môžete hľadať nejaké čáry, máry duchovné. Každopádne ja z pohľadu fitness hovorím stanoviť si cieľ, nájsť si dobré vedenie a dať sa kročík po kročíku kvalitne dohromady. Keď budete potrebovať, pomôžem vám. Všetko dobré.